Je tu ďalší diel série Anglické ziety. V dnešnej lekcii sa budeme venovať maznáčikom. I like this dog a lot. Tento pes sa mi veľmi páči. My new pet is a small fish. Môj nový maznáčik. My new pet. Je malá ryba. Is a small fish. My family likes this dog a lot. Moja rodina miluje. Tak to nie je. Takže dáme, že mojej rodine sa páči moc tento pes. You have a really big parrot. Máš. You have a really big parrot. Máš skutočne veľkého papagája. My snakes like to watch my rabbit. Moji hadi radi pozorujú môjho králika. Do you have a cat or a dog? Do. Máš hat. Máš. You have. Mačku. A cat. Alebo or psa. A dog. Do you have a cat or a dog? This hour. This is our cute black cat. Toto je naša rozkošná čierna mačka. Is your parrot black or red? Je is tvoj papagaj your parrot čierny black alebo or červený? Red? Is your parrot black or red? Perfektne.